Ahoj priatelia, ja som Branis, my sme v G-Markete. V tejto videorecenzii by som sa rád venoval nemeckému stojanu statívu Koenig & Meyer s označením 26145. Tie označenia stojanov sú dosť také zvláštne u tejto firmy, ale tieto stojany sú neuveriteľné. Pokiaľ to myslíte s hudbou vážne, určite vsaďte na nemecký Koenig & Meyer. Ako hovorí múdry katalóg z roku 2019, táto firma existuje od roku 1949, čiže už 70 rokov na trhu, zamestnáva asi 280 pracovníkov. Je to nádhera, určite uvidíte takéto stojany na vašich obľúbených kapelách, na ich vystúpeniach, napríklad aj na kapele Nightwish, ktorých sponzorujú takisto Koenig & Meyer. Je to teda totálna špička. Poďme sa konkrétne venovať tomuto modelu. Tento model má veľmi masívnu kruhovú základňu. Vy si dokážete odmontovať pre lepšie prenášanie samozrejme tento spodok. Ja to mám teraz zatiahnuté. Spodný diel vyzerá takto, čiže je to tu takéto duté. Všetky vlastne komponenty sú vyrobené originálne v Nemecku. Fascinujúce pre mňa takáto vlastne gumová nejaká príš, alebo nejaká rohož to nazvime, ktorá vlastne zabraňuje tomu, aby stojan nejakým spôsobom preskakoval. Ak si všetko dotiahnete veľmi masívne, teda tento základ, potom tento diel, potom tento diel, tak stojan je úplný ladoborec. Je to vidno na prvý pohľad, že sa bavíme o prvotriedných materiáloch a že firma vie, čo robí. Ja vám ukážem nastavenie tohto ramena. Čiže máme tu takúto záležitosť, takéto ovládanie. Samozrejme, môžete si ho nastaviť do hocijakých strán, doprava, doľava. Môžete ho mať teda takto blízko, prípadne ho môžete mať i to rameno rôzne nastavené. Skladá sa z jedného ramena a z druhého. Čiže toto, ak máme, tak dokážeme s tým vlastne operovať. A všetky tie závity sú extrémne pevné, to znamená, ak máte v kapele ako aj my robustných mužov, ktorí radi zaťahujú stojany a chcú, aby to im pevne držalo, tak to môžete skúsiť a ešte sa mi nestalo, aby sa to nejakým spôsobom pokazilo. Tieto náhradné diely máme vždy skladom, tieto kolieska, ktoré zaťahujú vlastne túto tyčku, tento rámik. Jediné, čo sa mi vie stať, je to, že sa to stratí. Inak ten stojan príde s takýmto environmental friendly informáciou v nemčine alebo aj v angličtine, kedy sa skutočne firma venuje ekológii, a ďalej sa tu dozviete dosť brutálnu informáciu, že je tam záruka 5 rokov na stojan. Firma ďalej garantuje 10 rokov, že bude mať dostupné všetky náhradné diely. Stojan je inak veľmi, okrem toho, že masívny, je veľmi vysoký, je to celkom fajn. Pokiaľ by ste chceli tento stojaník, tak určite vás poteší, že sa dá dať naň veľa príslušenstva. Začíme napríklad tým, že si dokážeme odmontovať túto hornú základňu. Takto. A pokiaľ by vám nevyhovoval toto, čo tu je k tomu, toto rameno, táto šibenica, tak si môžete k tomu primontovať napríklad husí krk. Husí krk vyzerá takýmto spôsobom. Ak to nechcete montovať úplne až na doraz, tak si môžete použiť túto matičku, ktorá to vlastne zabrzdí a máte to. A môžete napríklad zručiť nejaké bicie, alebo hoci čo bubeníkovi dať nejakú takúto rampu, aby dokázal spievať napríklad pri bicích. Čiže to by sme mali napríklad, čo sa dá dať k stojanu pripojiť. Moja taká srandička, ktorú často používam a ako veľmi sa mi to osvedčilo, je, že k stojanu pripínam svetlo. Pokiaľ chcete mať nenápadný stojan na svetlo, aj to sa dá. To znamená, že si môžete, ideálne, aby ste mali dve takéto matičky, dáte si tam takýto reflektor, zatiahnete a môžete mať nenápadný stojan niekde v rohu miestnosti. Ak nepotrebujete extra veľa svetla, tak stačí takýto nejaký reflektor, vyťahnete docela vysoko a máte z toho stojana svetlo. Čiže napríklad takéto využitie by mal tento stojan. Ak
ak by sme chceli dať nejaké iné, toto tu asi nechám, ak by sme chceli mať nejaké iné príslušenstvo, tak dáme si to napríklad stoja na tablet, hej, aj to sa dá krásne použiť, zatiahnuť a môžete, ak máte tú šibenicu, tak môžete napríklad tu mať nejaký text alebo akordy, nejaké pesničky, čokoľvek, čo chcete mať na tablete. To je ďalšia možnosť, buď sem hore, alebo sem hore. Ďalej, pokiaľ by ste boli nejaký perkusionista, môžete sem použiť takýto držiak, opäť položiť, dať si tam nejaké chrastítka, nejakú tamburínu alebo nejaké vajíčko. Veľmi, podľa mňa, fajn. Hlavne je to veľmi stabilné, masívne, čiže všetko to udrží. Napríklad trúbkári, tu máme od Koenigsmayer takýto stojan na trúbku, kedy ak nehráte, tak si tú trúbku môžete položiť. Zatiaľ odpojte to Koenigsmayer. Veľmi masívne a kvalitné. Stojan inak príde v takejto mikroskopickej škatuli. Koenigsmayer sú veľmi taký striktný, jednoduchý, ekologický, čiže nečakajte nejaké super nápisy, alebo čo je to jasné, zrteľné, nemecké. Čiže toto je Koenigsmayer stojan, ktorý je veľmi pevný cenovo, je však dosť vidno, že tá cena nie je úplne najlacnejšia. A ak by sme ho porovnali s nejakým takýmto čínskym, tak čínsky je oveľa taký jednoduchejší. On samozrejme niečo vydrží, ale pokiaľ by ste mali tento Koenigsmayer používať dlhé roky, tak je to úplne že jednoznačná voľba. Ak by ste chceli používať hobby stojan, použite čínsky, napríklad Sound King, ktorému môže počase odísť tento mechanizmus zamykania. Je samozrejme tenší, tie závity sa trošku vedia vyheglať, ale je OK. To som dal na porovnanie, že ako vyzerá takýto základnejšie. Ono z tých fotiek je to niekedy ťažko poznať, že prečo, ktorý, aký, ale vidíte sami, že základne je iná. Táto tyčka je oveľa masívnejšia. Všetky tieto mechanizmy sú super pevné. Takže asi toľko to o stojane Koenigsmayer. Aby ste mali nejakú otázku, napíšte nám na info@gmarket.eu. Naši kolegovia vám radi povedia, poradia. Majte sa krásne, ahojky.